Hej, ta nerob, ta neleší to, ne? Keď už mám vyleštené a ty toho svojho. Ale na teba sa nedá pozerať si ako slniečko. A hádam by sme už mohli pomaly aj ísť. Neváš sa, že som ti včera kine pokazil výhľad? Veď sme tam neboli a nebolo to bežné kino. Ale erotické. No áno, spomínam si, že sme minuli všetky peniaze celú noc, aby sa roleta pred výkladom nepustila dole po každej jednej minúte. Aby zostala hore. Spomínam si tiež. Ale potom aký je postup lásky, keď najprv ti žena lezie do postele, potom do peňaženky a nakoniec na nervy? Vieš, život je pes, najlepší priateľ človeka. A potom, že sa čudujeme, prečo na Slovensku staviame diaľnice pomaly? Hunelári sa dali na ekonomiku a zistili, že takto môžu nedokončená zarábať a vydierať štát za spátého a pomalého postupu. Im pomalnejšie, tým dlhšia výplata. Áno, a politici pred voľbami menia farbu ako chameleón. A ako inak vždy sa pes nimi cítia ohrozený. Čo je potom jednotka klamstva? Volebný sľub. Námet pošlem šéfke. Veď sa ničoho a niekoho nebojíme. Ale prečo sa vlastne toho alebo ich bojíme? Ben, veci sa majú tak, že niečoho a nikoho nebojíme. A vieš, kto riadi pozadie našej policajnej stanice? Chuck Norris. Áno, veru, presne ten. A on sa ti vie smiať za chrbtom do očí. To je bombová pravda. Ja, ako sa pozerám spätne na našu prácu, tak uvažujem, prečo chodíme spolu zvyčajne dvaja, lebo jeden vie písať a druhý čítať. Ale už by sme mohli kúpiť si aj psa. Prečo psa? A k tomu bude kupovať svetenú vodu. Farár aj tak kradne peniaze vyzberaním. Takto mohol to byť nemecký ovčiak. A čo keby to bol komisár Rex? Ten by mohol za nás rozmýšľať? A čo tak posledné slová pred smrťou? Som pripútaný. Ideme na to. Ja som stále tušil, že v tom bude nejaký háčik. Zdá sa, že naša práca v skupine je základ, pomôže ti hodiť vinu na niekoho iného. Neboj sa. Šéfka, moja Milenka to zaplatí. Tak by vy ste ten môj Semir Gerekhan, keď sa minule naposledy pokúšali takto s mnou flirtovať a zbaliť mňa. A dostal sa mi do dierky. To v žiadnom prípade. Tom som nuverila aninasim politikam. Hoci ste môj milenec, aby ste dostali všetko, o čom mňa požiadate. Ale toto neuverím ani vám, keby by ste s mnou mali 5 detí. A ja som si myslel, že beriete do úvahy to, čo robí človek v zamestnaní. Práve som sa pýtal pacientky, keby to čaká. Povedala mi, že v 25. Vlastne to bola moja žena. Tak sa opýtam aj vás, tiež to čakáte v 25. Nie, ja som s nimi na tom školení nebola. Nevadí, tak to školenia dáme teraz. A kto je váš manžel? Semir Gerekhan. Aha, ale aj to urobíme všetko dnes, aby sa vám dieťa narodilo zdravé. Keďže viem, kto ste, čo robíte a čo dokážete. Ste Semir Gerekhan. Ste človek s veľkým písmenom S. Super človek, Superman. Ale ste aj super. Kým iní ostatní majú z vás čokoľvek, ja mám z vás strach. To sa vám radšej priznám. Kým ste neboli doma, ako iste viete, že som navštívoval byty v bytovke, tak som sa vyspal so všetkými ženami v bytovke. Andrea, tak si predstav, že domovník v krčme tvrdí, že sa vyspal so všetkými ženami v bytovke. To ti bolo tak, že keď nie si doma, a keď si doma, tak mi moju vázu naplňaš naslepo a naprázdno. Ale to školenie som mala dnes, s ním a doktorom. Vyšlo to, o čo sme sa tak dlho snažili. A tu je nový človek. Andrea, ja na teba a na nikoho nehnevám. Prišiel som tak rýchlo, ako sa len dalo, po tom, čo som to zistil. Ospravedlňujem sa, že môj kohútik počas viacerých nocí boli vždy slepí